Svetovou novinkou je tento minikaravan, ktorý je kompletne navrhnutý a vyrobený na Slovensku. Tento ultraľahký spoločník na vaše cesty je ekologický z pohľadu minimálneho navýšenia spotreby ťažného vozidla. Svojou váhou len 260 kg je možné ho zapojiť za akékoľvek auto, trojkolku, štvorkolku či dokonca motorku vybavenú ťažným zariadením. Tento príves patrí do skupiny O1 s hmotnosťou do 750 kg, preto vám bude stačiť vodičský preukaz skupiny B. Podvozky sú u týchto prívesov pozinkované, štandardne sú nebrzdené, no na požiadanie je možné ich vybaviť nájazdovou brzdou. Náprava je odpružená tlmičmi, pre elegantnejší vzhľad môžu byť tieto minikaravany dodávané aj s hliníkovými diskami. Celý podvozok aj náprava je dodávaná od renomovaného výrobcu firmy Knot. Na OI je oporné koliesko, ktoré napomáha lepšej manipulovateľnosti a spolu so zadnými stabilizačnými nôžkami umožňuje udržanie karavanu v rovine aj v prípade kempovania na nerovných priestranstvách. Na OI je taktiež umiestnená plošina, na ktorú sa v prípade požiadavky môže domontovať odkladací box alebo nosič pre 2 bicykle. Súčasťou doplnkovej výbavy je aj rezerva, ktorá je umiestnená na spodnej strane podvozku. Minikaravan je vybavený napájaním prostredníctvom 13-pinovej zástrčky. Pomocou tohto sú napájané koncové a predné pozičné svetlá. Tieto svetlá sú dodávané buď žiarovkové alebo ledkové. Počas jazdy je príves dobíjaný z alternátora ťažného vozidla. Tento minikaravan má aerodynamický tvar, kvapky alebo slzy. Samotný skelet prívesu je vyrábaný z laminátu. Farebný dekor je štandardne biely, ale na požiadanie je možné dodať minikaravan vo vami zvolenej farbe. Na strešnej časti je možné nainštalovať aj strešné okno s ventilačným systémom pre lepšie odvetrávanie a tým pohodlnejšie nocovanie. Na zadnej vstupnej časti je umiestnené otvárateľné okno s moskytierou. Celková vonkajšia výška tohto minikaravanu je 160 cm, jeho šírka je 180 cm a celková dĺžka 364 cm. Práve vďaka týmto rozmerom je s ním ľahká manipulácia a je nenáročný na skladovanie a parkovanie. Aj tento model teardrop karavanu disponuje úložným priestorom. Po bokoch sa nachádzajú odkladacie sieťky a v prednej časti je osvetlená odkladacia skrinka. Spacia časť karavanu je vybavená dvojložkovým matracom a tak si kempovanie môžete vychutnať pohodlne aj vo dvojici. Interiér je kompletne čalúnený a je možné dovybaviť ho príslušenstvom podľa vašich požiadaviek. Môže mať zabudovaný akumulátor s kapacitou 80 Ah a s meničom napätia. V interiéri sú k dispozícii dve zásuvky na 12 V a jedna na 230 V. Pre pohodlné dobitie akumulátora v kempe je minikaravan vybavený externým pripojením na 230 V. Obľúbenými praktickými doplnkami aj k tomuto minikaravanu sú napríklad stanová prístavba, celoročná prikrývka, strešný nosič či nosič na bicykle.